Má len 18 mesiacov a 3-krát denne jej rodičia musia do malého telička píchať injekcie s inzulínom. Adriánke z Bratislavy diagnostikovali cukrovku 2 dni po zaočkovaní hexavakcínou, ktorá je jedným z povinných očkovaní u detí. Rodičia sú presvedčení, že ochorenie u nej spustila práve vakcína. Matka dievčatka oslovila právnika a predstúpiť chce pred súd. Nezmierim sa s tým a som o tom presvedčená, že to má po povinnom očkovaní. Adriánka v 11. mesiaci, tak ako všetky slovenské deti, absolvovala povinné očkovanie. Hexavakcína má slúžiť ako prevencia pred ochoreniami, ako sú tetanus, záškrt, hepatitída typu B či detská obrna. U Adriánky sa ale do 24 hodín po zaočkovaní objavili po celom telíčku červené fľaky a následne bola hospitalizovaná na kožnom oddelení v nemocnici. Mi oznámili, že má tú cukrovku a teraz zrazu jej musím píchať 3-krát denne inzulín. Pre matku to bol obrovský šok. Nikto v ich rodine na cukrovku netrpí. Som napísala na úrad na dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Po pár týždňoch prišla odpoveď. Lekár ani nemocnica v ničom nepochybili. Nie je možné, aby zo zdravého dieťaťa proste sa z jedného dňa na druhý zobudilo dieťa so závažným ochorením. Adriána preto oslovila advokáta. Lekárka zodpovedá za výsledok svojím spôsobom, že sa dostaví normálny zdravotný stav, že nenastanú komplikácie. To, čo jej dá tej maloletej do tela v tej vakcíne, ona nevie. Ona sa musí spoľahnúť na úradné rozhodnutia uvedené na trh. Čo sa týka vzťahu medzi očkovaním, akoukoľvek vakcínou a vznikom cukrovky typu 1, príčinná súvislosť doposiaľ nebola preukázaná. Ústav pre kontrolu liečiv slova výrobcu potvrdil. Za minulý rok máme hlásených 8 podozrení na nežiaduce účinky. Väčšinou išlo o lokálne reakcie v mieste vpichu, zvýšené teploty, ktoré si vyžadovali hospitalizáciu pacientov. Slovenské občianske združenie Sloboda v očkovaní však na svojej webovej stránke tvrdí, že v príbalovom letáku očkovacej vakcíny v USA sa ako nežiaduci účinok detská cukrovka uvádza. Túto informáciu sme si overovali v Kalifornii. V Spojených štátoch sa v príbalovom letáku vakcíny medzi nežiaducimi účinkami cukrovka neuvádza. Napriek tomu sa na vakcínu ročne sťažujú desiatky rodičov detí, u ktorých sa táto choroba po očkovaní vyskytla. Máme za sebou veľa štúdií. Žiadna z nich neukázala, že za to môže očkovanie. Rodičia si myslia, že je to očkovaním. My urobíme testy a práve vďaka očkovaniu ochorenie zistíme. Maroš Kočan a Eva Baríjová, televízia Joj.